Duško, daj mi ten ovládač. Diana. Didi. Ovládač. Čo? Je? No, Teuško, podaj nám ten ovládač. No. No? Jo, ale už dosť. Daj mi ten ovládač. Keď mi zaspievaš. No, rob niečo. Čo, rob, ty rob niečo? Ja, no. Počkej. No. Si normálna. Budeš mať ovládať. Nebudem spievať. Polo malo na dovody popádalo, urobilo bác. Ste nudný. Vezmeme si oblík pilku, zahráme sa ešte chvíľku. Keď to kolo spravíme, potom sa zatočíme. Vy ste šimnutí.